Franto, z tvojej pozícii, o tom ako kto vyzerá, by som nič nehovoril. Idem ešte pribrať. Kúpim si tie lacné handry. Od brata som ich vlastne dostal, takže vlastne si ich nekúpim. Téma hlave. Franto, na mamku mi nešahaj, ani na otca, lebo tvoji sú súrodenci. Čo už? A keď mu otvára fitko, kúp si pernamentku. Ja idem tiež. Mimochodom, včera vydal Megam nový track. To minútové intro je lepšie, kámo, jak celý track a swipe-upujte. Ja ešte nemám toľko kúpených followerov do piče! Čo zmazávaš storky, ty chudák, aby som bol za debila? Primitív. Pozor, ale však vypredané turné coming soon! Jaj, Franto, ty klamár pojebaný. Kebyže ti nahlasú storky, tak ti